Moje samozrejme prvé stretnutie s Janáčkom nebolo v Národnom divadle, lebo to som sa venoval tejto hudbe ešte keď som bol na škole. Treba povedať, že snáď prvý zahraničný koncert, ktorý som mal, bola Glagolská omša Janáčka. Potom v priebehu tých, ja neviem, 30 rokov alebo 28 zhruba, ktoré som v tomto fachu. Okrem, myslím, Počiatok románu a Výlety pána Brôčka som spieval vo všetkých operách, plus ešte také pikantérie, ako ktoré sa málo uvádzajú, ako Otčenáš alebo Elegie na smrť zosnulé dcery Olgy. V podstate naozaj veci Amarus, veci, ktoré Janáček napísal, kde sa dá teda použiť ľudský hlas. Som vlastne, okrem Počiatok románu a Výlety pána Brôčka, som vo všetkom účinkoval, takže môžem povedať, že celý život ma Janáček sprevádza a tú jeho hudbu poznám docela dobre a mám s tým skúsenosti. Ja vždy vravím, že Janáček je v hudbe niečo ako vo výtvarnom umení Van Gogh. Janáček potrebuje na vytvorenie atmosféry skutočne tri akordy, tri tóny. Vždy som tvrdil a stojím si za tým, že keď Verdi potreboval spraviť atmosféru, tak bolo treba, ja neviem, pol strany klavírneho výťahu, aby navodil nejakú atmosféru. Janáček na to potrebuje skutočne dva takty. Preto ho mám rád, pretože je to zhutnené a v dnešnej dobe práve, keď ľudia sú uponáhlaní, ubehaní, tak jednoducho tá hudba je ako keby stvorená na dnešný čas. Je zvláštne, ako sa vždy vravelo, že človek doma nikdy nie je prorokom, tak je fakt, že Janáček je toho jedným z najsvetlejších príkladov, že je to zvláštne, že proste, ale mám pocit, že to bolo odjakte živa, ešte keď snáď žil, že mal som pocit, že tie jeho opery mali väčšiu odozvu vonku ako u neho doma, ako u nás doma. Viem, že jemu strašne dlho trvalo, kým sa vôbec dostal do Prahy, že mal z toho celý život taký nejaký zlý pocit, že ostával vždy len takým nejakým ako moravským skladateľom, ktorý uvádza o svoje opery v Brne, ale práve to si myslím, že v tých vyspelejších operných národoch, ako to nazvať, ktorí majú dlhšiu tradíciu ako my, tým, že sa tam etabloval a že má úspech, je to dôkaz toho, že tá hudba je plná emócií, kvality a má nám všetkým čo dať. Je to nesmierne ťažké dielo a dokonca som počul aj takú tézu, že je to snáď jedna z najťažších opier, aké vôbec sú napísané, čo sa týka do stvárnenia, pretože hlavne prvé dejstvo je tak koncipované, že pre bežného poslucháča to môže často pôsobiť ako nejaké hudobné, respektíve ako činohra s nejakou hudobným podmazom, alebo ako to nazvať. Nie je to tak, pretože každá tá fráza, každý ten nápev, alebo proste každé slovo je presne napísané, kedy má byť a toto naskúšať samozrejme v priestore s kolegami, tak aby to malo hlavu petu, aby to ešte bolo pekné, tak je to fakt, je to ťažká práca, ale o to viac je inšpiratívna, pretože človeku to dáva, potom už keď sa to všetko urobí, je to taký malý Everest pre každého speváka. Inšpirovať sa je dobre. Len je ťažko potom nájsť niekedy tú hranicu medzi tým, čo je inšpirácia a čo je potom plagiátorstvo, že sa človek potom sklzne do toho, že začne robiť niečo ako niekto. Snažím sa vždy celý život aspoň niečo z toho svojho, čo sa mi podarí vniesť, čo môžem ja. Samozrejme, že sa to nedá vždy, ale aspoň pokúšať sa o to vždy má zmysel.